vyvrátíme. Mali ste podobné ťažkosti aj v minulosti, pani Pagáčová? Ale kde, pán doktor? Ja som celý život hravá ako rybička. Mm-hmm. To len dnes práci. Mi zostalo tak zle. Môžem sa spýtať, kde pracujete? Ja upratujem byty. Aha. Aj domy. Áno. Upratujete? Ja celý život upratujem. Uh-huh. Ja si prídem tak bohovsky oddychnem a ešte si aj zarobím. A aj varíte? Starý si nesťažuje. Pán doktor, mám infarkt. Moja sestrenica v 50-ke tiež mala chudera. Nie, nemáte infarkt. Kardiálne enzymy sú v norme, EKG bez ischemických zmien. Dobre, teraz sa vymeníme, pán kolega. Ja, dobre, pozriem sa na vás ja, spoločne na to prídeme. Dianka, zapisujte, prosím. Takže, nezlaknite sa. Pacientka svetloplachá, reaguje dobre, ale vidím počiatok zápalu spojivky. Urobte prosím teraz A, veľké A. Tak, to je ono. Áno, je tam opuch. Sliznice. Bolí vás prehltanie? Veľmi. Zapíšte. Koľko beriete za to upratovanie? 15. Za hodinu. Toľko? Pán doktor, a vy viete čo? Stoja čistiace prostriedky. Ja som už aj uvažovala, že to dvihnem. Uh-huh. Na 17 alebo 18. Však ľudia sú také prostce. Veru, dýchajte, zhlboka dýchajte. Ja som aj dnes bola u takých boháčov, veľkú vilu mali. Ježiš, ale taký svinčík a na tom ich vecku. Taký smrad tam bol. Strašne ma šípal nos. Pľúca tiež nie sú úplne čisté. Rentgen pľúc. Spravím vám rentgen pľúc, dobre?